raz a navždy treba ľuďom povedať, že Filip Šebo, a.k.a. najlepší strelec futbalovej ligy, už 6 rokov nehrá futbal. Tak, plávem s Maťom. No. Už nehrám futbal, už nekopem do lopty, už som vo vode. To je triatlonista. Aloha, ty kokos. To kto teba robil, počkaj, podľa teba môžu robiť normálne, že grécke sochy. Je to dobré? Je to kokos. Výborné. Dobre. Toto, počkaj, daj sa ešte, toto bolo výborné, jak si sa predklonil. Toč ma, nech mám followerov. Počkaj, teraz pred toto, tu na. No. Dobre. Ty kokos. Dobre to je? No to ti ukážem hneď. Ale je tam taký. Toto. Teraz začínaš. Teraz. Toto, keď sa zmení futbalista na triatlonistu, hej? Čo ti šíbe? A čo mám zatínať, lebo ja neviem, čo mám zatínať, ale... Počkej, toto je ti napím. Dúfam, že vám to nebude zvlášť nejak vadiť, ale rozhodol som sa do tohto vlogu zakomponovať také jemné filozofické okienko. Aj z toho dôvodu, že predčasom som v jednom vlogu použil slovo nenávisť. V takom tvare, že niečo nenávidím. Neviem, či práve takéto slovo patrí aj do vášho slovníka, ale keď ho používate, tak som zistil, že to priťahuje takú ako keby zlú energiu. Úprimne hovorím, že to slovo používam veľmi... nie veľmi často. To znamená, že neexistujú v mojom živote veci, o ktorých by som povedal, že to nenávidím toho alebo to, čokoľvek. Skrátka, nepoužívam to. V jednom prípade som to slovo použil. Použil som to na parkovisko a označil som ho ako za parkovisko, ktoré nenávidím. Nenávidím ho. Keď som hovoril o tej energii, tak neveríte, akú energiu z toho slova nenávisť som prijal. Takú energiu, ktorá ma absolútne odrovnala, odzbrojila a musím tým ľuďom povedať, že vyčarovali mi úsmev na tvári napriek tomu, že sa vlastne mohli na mňa hnevať. Vysvetlím. Ja som totiž od toho inkriminovaného najdrahšieho parkoviska v hlavnom meste, čo je naozajstný fakt a budem sa do hrude biť za to, že to... Pondelok až sobota, 4:50, 1 hodina. Keď si to ale naozaj tak zoberiete, 4:50 za hodinu, idete na dvojhodinovú večeru s rodičmi, s kamarátmi, s frajerkou, s manželkou, s milenkou, nie samozrejme so všetkými dohromady naraz. Dvojhodinová večera, to zaplatíte 9 eur za parkovanie. Myslím si, že akákoľvek taxislužba je jedna z tých najdrahších, vás určite vyjde lacnejšie ako parkovanie na asi najdrahšom parkovisku, na ktorom sa navyše dá platiť len kartou. Dostal som od toho parkoviska, od tých ľudí zodpovedných za to, dostal som list. Hovorím si, asi ma spucujú, asi... Asi to nebude bohuje čo, ale... Máte cifra? Leškova 5. Toto je, priatelia, menný zoznam ľudí. Z tohto hotela nie je to žiadna sponzorovaná spolupráca, alebo nič také. Toto sú ľudia, ktorí moju nenávisť premenili na jeden široký a príjemný úsmev. Pretože tú nenávisť prekonali a napísali mi, by sa chceli pokúsiť zmierniť moju nenávisť k parkovisku pred hotelom Danube Park Inn na Rybnom námestí 1, a to tým, že mi dali počas mája parkovanie zadarmo. Naozaj, nie je to žiadna sponzorovaná spolupráca. Chcel som týmto len dokázať to, že títo ľudia si povedali, že napriek tomu, že Saifa povedal, že to tam nenávidí, napriek tomu chcú zmierniť moju nenávisť. A toto si myslím, že je dobré posolstvo v rámci tohto filozofického okienka. Zahoďme tú nenávisť preč a hlavne ju ani nevyslovujme. Čo je to za slovo, že nenávidím? Nenávidím. Nenávidím parkovisko. Nedáva to vôbec zmysel, nie? Ahoj, ahoj. No, ty si prišiel po tú kocku? Hej, áno, tak ja som. A vy ste dvaja, tak, áno, tak sa šupne... Čau, tak počúva ma, tu na od toto daj tak, no to, tak posuň, tak, presne to. Šup dozadu. Tak, to automaticky, počkaj, to sa odsunie. Dobre, dozadu, super, dozadu. A daj si pás. No tak ty si prišiel po tú kocku? Áno, ja som prišiel. To si veľmi vážim, ideme do rady, je to fakt len kúsok.
No tuto je. Poď sa pozrieť. Tak. No, sú tam dve, lebo jedna je vlastne pre teba a potom je ešte pre niekoho iného, ale takýto akože osobný odber ocením úplne najviac. Tak to je iné, než to posielať poštou a potom na to ešte čakať. No, čo hovoríš na kocku? Pekná, pekná. Dobre to je spravené však. Mhm. A si to vystavíš niekde? Hej, tam na poličku vedľa tvojej sošky, jak mám. Ja ty máš tú Tatra Academy sošku? Hej. A koľko máš rokov? 18. 18, odkiaľ si? Zo Šale. Takže idem vás hodiť na autosalón, hej? Hej. Obľúbená značka auta? Mercedes. Aj tebe sa páči Mercedes? Mhm. Hej? Mhm. Nie. Dobre, ideme, šupnem vás tam do infeby, nech vidíte auta. Tak, vybavená vec. A nechceš rádio ešte vidieť, ak vyzerá štúdia? Môžeme sa pozrieť. Ak sa dá, tak môžeme sa pozrieť. Jasné, jasné. Poď. Pozrieť. Poď, mladý muž. Ahoj. Celkom nečakane sa mi dnes pokazil tento jobý husí krk, či ako sa to volá, musím to ísť vymeniť, lebo to je normálne vlogovanie bez tejto pomôcky je normálne nerealizovateľné. Nemáte kde vôbec akože si položiť tú kameru. Minútku a som naspäť, dobre? Dobrý deň, ja by som potreboval toto nové. Takže tým pádom ušetrím, toto nepotrebujeme. Ty sú pevné a nie sú nejaké zlomené. Á, tak sú také už vyhegané, ale ešte to vydrží chvíľku. Wow, ako nové. Lejky z 9-10, ale... Ahoj, 4,2. OK. 40,5. To nenarvem asi. Kus. Ďakujem. Fakt? Áno. Sú malé. Vidíte sami, že nie som žiaden sneaker freak, keď nemajú moje číslo, nemajú to, čo chcem, tak skrátka nejdem do toho. A ušetril som si v podstate ďalšej potupy teniskovej. Viete, ako ja to vyberám. Páči, nepáči. Ajurvédska bohyňa. Druhý najlepší videobloger. Roku 2017. Aha. To znamená, že v roku 2018 I feel it coming. Dobre, čo sme to dostali? Vyšlo povedomie o skleróze multiplex, tak je takáto milá akcia. Minulý rok sa zdobili masky a sú vystavené na Kramároch. Použite ako podložku na maľovanie. Toto bude zábavka. Aha, to sú ceruzky len, či fixky. No, len fixkami. S pretlačeným vzorom na vyfarbenie, ako aj všetky potrebné farby na maľovanie spodnej časti trička pod kresbou, by sme vás poprosili aj o autogram a zaslanie na telefón, prípadne rovno aj zdieľanie vašej selfie s oblečeným tričkom, ktorým tak symbolicky vyjadrite spolupatričnosť celej myšlienke tohto projektu. Hashtagy spolu môžeme, skleróza multiplex, odhoď predsudky, neskrývaj sa. To vyzerá ako Dior. Mhm. Kým si sa nechala inšpirovať? Coco Chanel. Ja som to tak akože decentne len nastriekala, ale ty si to nastriekala ako za mladých časov. A kde sa máš podpísať? No tak to neviem, lebo ja som to celé zamalovala. Tak... Prosím vás, ak to je tu podpísať? To sa nedá, tak na to sa nedá písať. Lebo ja som ti to mal natiahnuť, chápeš? Tak ale namiesto toho, aby si krúcil, tak si mi to mal natiahnuť. No tak, a ako sa mám podpísať?
Anton. No nie, ale že či nemám dať, že Matej, Louis Vuitton, cifra. Výborne. A teraz chod na prvou okulou, si sa podpísal ako prvák. Dám, že Off-White. Daj, že LV. Mali sme jedno z tých tričiek tak pokresliť. Chanel. Fendi. Dior. D-I-O-R. Dám, že Dior. Nech je to také naozaj, že... Je to také francúzske. Je to také francúzske. Odhoď predsudky. Spokojná? Vyzerá to tak indiánske, tak batikovane. Ja som povedala, ja som sa inšpirovala jarou, lesom a... A tu jar si vypila, alebo si sa neviem, ale jak teraz takto to ňuchám, túto, tak mám pocit, že sa tak trošku... Ďakujeme veľmi pekne, že sme sa mohli zapojiť do tejto kampane. Teda mňa nikto neoslovil, ale Verču oslovili a ona priniesla aj mne. Je to podľa mňa super kampaň a netreba zabúdať, že existuje aj skleróza multiplex a že tam nie je sa za čo hanbiť a treba odhodiť predsudky a neskrývať sa. On sa lepšie podpísal, ja som krajšie vymaľovala. Cez tú mokrú farbu si utieraš o moju ruku. Tak to musíme nechať asi na balkóne, aby to obsklo.